Čaute, my vás vítame pri prvom vlogu, ktorý bude o točení nášho prvého vlogu. Takže dneska sme sa rozhodli, že natočíme vlog a budeme ho robiť samé blbosti, ako je napríklad táto kačka. No proste je to náš prvý vlog, ľudia, poprosili by sme o lajky a keď to bude sfailované, tak si to nevšimajte, hej. Gamerové, on je mobil. A takže v tomto vlogu by sme mohli začať napríklad tým, ja ho zbijem! Normálne fú. Najlepšie umenie. OK. Ešte by som aj vám chceli predstaviť nášho normálne dobrého hostia. Vystupoval aj v Twilighte, volá sa Jacob, teda nie, Seth sa volá, môžete ho vidieť. Mám na teba jednu otázku, prečo sa hrá s tými pičovinami? Ja? More, ty tu tak čo nešiť? Kde toto je? Normálne to proste. More! Schovajte sa. To je všetko. Ale nie, robíš si srandu. Takže toto je náš prvý vlog, úplne prvé video. Možno ľudia, prosili by sme o lajky a ak sa vám páčilo like a ak nie dislike. Takže čaute.